Ahojte, dnes vám predstavíme baldachiny šír od spoločnosti Spinky. Ako sme vám už hovorili, Spinky je filipínska spoločnosť a vyrába naozaj ručne kvalitné baldachiny, ktoré vlastne distribuujeme tuto na Slovensku. Už sme vám ukázali v predchádzajúcich videách baldachiny Princess, baldachiny Dreamy a tentokrát vám ukážeme baldachiny šír. Tieto baldachiny majú minimalistický dizajn, sú veľmi nádherné, krásne, jednoduché a jemné. Čo sa týka rozmerov, tak priemer baldachínu, ako každé, ako všetky baldachíny, je 63,5 cm. Dĺžka je rôzna pri každom baldachíne a tieto šír majú dĺžku 275 cm. Samozrejme, dĺžku si upravíte aj pomocou vrchného háčika, teda viete si predĺžiť alebo skrátiť dĺžku tohto baldachínu. Baldachíny máme v rôznych farbách. Myslím si, že naozaj kombinácie sú také pestré, že si nájdete tú svoju farbu, alebo viete ich aj kombinovať, ak máte chlapčíka, dievčatko, tak viete nakombinovať dve farby, ktoré sa vám naozaj hodia do detskej izbičky. Čo sa týka rúžových farieb, tak z rúžovej máme tri farby. Jasná rúžová balerína, ktorá je naozaj taká dievčenská, a potom ďalšie dva odtiene rúžovej farby. Odtiene sivej farby, jeden je tmavší, druhý je taký jemnejší ako hmla. No, nádherný, naozaj nádherný je tento, a to je baldachín horčicovej farby. Teraz je naozaj tento baldachín veľmi populárny a skutočne sa dá kombinovať s rôznymi farbami. No a tieto tri farby, takej modrej alebo tyrkysovej, sú vhodné nielen pre chlapcov, ale aj pre dievčatá. Naozaj si viete nakombinovať rôzne farebné kombinácie. No a klasika, biely baldachín, ten je naozaj to. Čo sa týka baldachínu, máte upevnenie. Najskôr po bokoch sú takéto stuhy, kde si baldachín viete buď takto opraviť, alebo uvoľniť. A teda môže fungovať aj ako sieťka proti komárom, či už nad kolísku, nad postielku, nad posteľ. Alebo si ho teda upravíte. Ďalší háčik, alebo teda stúžka je táto, kde umiestnite rôzne girlandy. Girlandy nájdete naozaj u nás v ponuke, už sme vám ich predstavovali. No, ďalší háčik je na vrchu, čím upevníte baldachín. A vnútri sa nachádza ešte jedna stúžka, kde môžete upevniť vysiaci mesiačík alebo rôzne kolotoče. Takže toto sú baldachíny šír. A ešte z tejto ponuky máme baldachín, ešte jeden sivý baldachín, a ten je s čipkou okolo. Všetky nájdete u nás na stránke svetpreviti.sk. A ešte máme pre vás bonus. Pripravili sme si pre vás súťaž o tento jeden krásny baldachín, takže sledujte náš profil na Instagrame, Facebooku, alebo kľudne nás môžete sledovať aj na YouTube.